Chcem mobilne pomôcť. Pre začiatok stačí, keď skončíš s eskortom. Ja neznášam ťa, odkedy si ma odkopla kvôli nej. Čo sa lekáte? Zle svedomie. Alebo sa vám už podarilo niečo zistiť? A vy? Podarilo sa vám niečo zistiť o mne? Ale musím zistiť, kto som. Lebo môžete mať ešte väčší prúser. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.